Príjemný dobrý deň želám. Moje meno je Roman Václav. Dovoľte, aby som vás privítal pri školení na zvyšovanie bezpečnostného povedomia v oblasti kybernetickej a informačnej bezpečnosti. Jedná sa o vstupné školenie zamestnanca alebo priebežné školenie zamestnanca v organizácii. Rozdelili sme to do viacerých lekcií. Najprv si povedzme niečo o legislatíva, prečo sa teda vzdelávanie v oblasti kybernetickej bezpečnosti realizuje. Jednak je legislatíva Slovenskej republiky. Aktuálne platný ešte máme zákon stále 69 lomeno 2018 o kybernetickej bezpečnosti. V oktobri roku 2024 bude novelizovaný, respektíve bude prijatý nový zákon, pretože bola prijatá nová európska legislatíva smernica NIS-2. Zatiaľ sú platné vyhlášky 164-165 Národného bezpečnostného úradu, vyhláška 362, ktorá bola práve v roku 2023, v lete roku 2023 novelizovaná, čiže tam je vlastne definovaný obsah bezpečnostných opatrení. Ďalej máme prijatý zákon 95 roku 2019 o informačných technológiách vo verejnej správe a potom sú tu nejaké medzinárodné normy. Vrcholové bezpečnostné dokumenty v každej organizácii pre kybernetickú a informačnú bezpečnosť. Jednak je to bezpečnostná stratégia kybernetickej a informačnej bezpečnosti, ktorá teda určuje všetky ciele v organizácii, je to základný strategický dokument. Potom samozrejme sú to rôzne politiky, ktoré stanovujú základné pravidlá pre riadenie kybernetickej informačnej bezpečnosti a pre zabezpečenie primoranej ochrany informačných aktív organizácie. Vytvára rámec táto bezpečnostná politika pre zavedenie organizačných a procedurálnych opatrení, ktoré zabezpečia ochranu a bezpečnosť aktív organizácie. Aktívum je čokoľvek, čo má pre organizáciu hodnotu a samozrejme má aj nejakého svojho vlastníka. Tá stanovuje samozrejme každému zamestnancovi aj rozsah jeho právomoci, to znamená, čo môže, čo nesmie, čo musí vykonať a za čo je zodpovedný pri práci s IKT, s informačno-komunikačnými technológiami. Tá bezpečnostná politika je záväzná pre všetkých zamestnancov organizácie. Na bezpečnostnú politiku nadväzujú smernice, nariadenia, usmernenia, prevádzkovo-technická dokumentácia, metodické pokyny, rôzne predpisy, pravidlá, školiaca a doplnková dokumentácia. Tu som si dovolil taký vzor urobiť, je urobený napríklad teda na štátnu veterinárnu a potravinovú správu ako organizáciu verejnej správy a prevádzkovateľa základnej služby. Vzťahuje sa to podľa teda aktuálne platnej legislatívy na všetkých prevádzkovateľov, čiže je to vlastne základná ich úloha je prostredníctvom prijatých bezpečnostných opatrení minimalizovať možnosť vzniku bezpečnostných incidentov a cieľom je predchádzať kybernetickým bezpečnostným incidentom, minimalizovať ich vplyv na bezpečnosť prevádzkovania základnej služby. Opäť je tam rôzny stupeň a rozsah prijatých opatrení, jedná sa teda o informačný systém verejnej správy. Legislatíva, máme teda tu na nejaké smernice, máme nejaké zákony Slovenskej republiky a dozorným orgánom je jednak Národný bezpečnostný úrad, máme pod ním Národné centrum kybernetickej bezpečnosti SKCERT a aktuálne Ministerstvo informatizácie, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky a vládna jednotka CERT. Manažer kybernetickej bezpečnosti pre organizáciu, pre niektoré organizácie, ale spravidla tie, ktoré majú od nás tieto školenia k dispozícii, je pán inžinier Boris Simonovič, tu nás sú na neho kontaktné údaje. Čiže vždy v každej organizácii by mal byť zadefinovaný pre povinné osoby aj manažér kybernetickej bezpečnosti. Toto školenie sme zamerali na praktickú časť, čiže nebudeme sa baviť o riadení aktív, o riadení rizik, analýzach rizik, ale poďme sa pobaviť o nejakých základných informáciách a potom o rôznych možných prienikoch, poškodeniach, narušeniach prostredníctvom nejakých útokov, ktoré nám môžu znemožniť vykonávania tejto služby a teda vzniká nám tým bezpečnostný incident. Tak poďme na to. Povedali sme si, že aktivujeme čokoľvek, čo má pre organizáciu hodnotu a vyžaduje si ochranu. Môže to byť hmotný alebo nehmotný objekt, ktorý sa podieľa na fungovaní a vytváraní informačného systému. Delíme ich na primárne a podporné sekundárne. Primárnymi aktívami sú najmä základná služba,
kľúčové informačné systémy, technické programové vybavenie, informácie, tie takisto kľúčoví zamestnanci, objekty a priestory, v ktorých sú umiestnené primárne aktíva a kľúčoví dodávateľia. Sekundárne aktíva sú najmä aktíva podporujúce činnosť tých primárnych aktív, to je celá široká skára hardvéru, samozrejme opäť takisto softvéru, potom jednotlivé siete, lokality, kde sa teda tieto komponenty nachádzajú, je to personál, spotrebný materiál, dokumentácia a ďalšie aktíva, ktoré majú dopad na plynulú prevádzku informačného systému. Samozrejme, každé aktívum musí mať svojho vlastníka, ktorým teda môže byť jednak jednotlivec, ale aj organizačná jednotka a títo zodpovedajú za to konkrétne aktívum, to znamená príslušný vedúci zamestnanec a zabezpečuje jeho správnu prevádzku, funkcionalitu a bezpečnosť. Pozor, vlastník aktíva nemusí byť totožný s právnym vlastníkom aktíva alebo komu bolo inventárne aktívum pridelené. Čo je dostupnosť? Sú kľúčové pojmy dostupnosť, dôvernosť, integrita. Záruka. Dostupnosť je záruka, že údaj alebo informácia je pre používateľa, informačný systém, sieť alebo zariadenie prístupná práve vo chvíli, keď je údaj a informácia potrebná a požadovaná. Kľúčový pojem dôvernosti. Dôvernosť znamená, že dáta, údaje alebo informácie budú prístupné iba oprávneným osobám a údaj alebo informácia nebude prezradená neoprávneným subjektom alebo procesom. Integrita dát. Záruka, že bezchybnosť, úplnosť alebo správnosť informácie nebudú narušené. Bezpečnostný incident je akýkoľvek spôsob narušenia bezpečnosti informačných systémov verejnej správy, ale teda povedzme, že povinných osôb, ako aj akékoľvek porušenie bezpečnostnej politiky a pravidel. Ide aj o neplánované prerušenie funkčnosti IK služieb, zníženie jej kvality, narušenie jej jednotlivých zariadení, nezvyklá alebo neočakávaná aktivita, škodlivá udalosť a tak ďalej. Za bezpečnostný incident považujeme udalosť, ktorá má potenciálne negatívny dopad na prevádzku a chránené aktíva. Bezpečnostným incidentom je aj porušenie alebo narušenie ochrany osobných údajov. Tam na to platia ešte ďalšie zvláštne pravidlá. Kybernetický bezpečnostný incident je akákoľvek udalosť, ktorá má z dôvodu narušenia bezpečnosti sieťa informačného systému alebo porušenia bezpečnostnej politiky alebo záväznej metodiky negatívny vplyv na kybernetickú bezpečnosť alebo ktorej následkom je strata dôvernosti údajov, zničenie údajov alebo narušenie integrity, obmedzenie alebo odmietnutie dostupnosti základnej služby, vysoká pravdepodobnosť kompromitácie činnosti základnej služby alebo ohrozenie bezpečnosti informácií. Tu si môžeme pozrieť správu Úradu na ochranu osobných údajov za rok 2022, počty bezpečnostných incidentov. Tuto si všimnite, že už taká tá hrubá sila používaná na bezpečnostné incidenty alebo teda na pokus o prienik do systémov ustupuje vo vzťahu k kybernetickým incidentom. Všimnite si, že tých útokov je už takmer polovica a samozrejme potom do toho vstupuje aj ľudský faktor, to znamená nejaké neoprávnené poskytnutie alebo sprístupnenie informácií je takisto výraznou doménou. Povedzme si, opäť Cybercompetence v spolupráci s Národným bezpečnostným úradom vydalo 10 krokov ku kybernetickej bezpečnosti v organizácii. Na to, aby ste si zaviedli tieto procesy a dodržiavali, jednak potrebujete riešiť v primeranom potrebujete primárne riešiť riadenie rizik, to znamená, musím poznať všetky svoje aktíva, vlastníkov a ďalej potom riadiť jednotlivé rizika a príjmať konkrétne ochranné opatrenia. Ďalej je potrebné trénovať a vzdelávať všetkých zamestnancov v organizácii, toto, čo si dnes práve realizujeme. Ďalej je tu tá kompletná správa aktív, architektúra a konfigurácia všetkých systémov a treba ich správovať bezpečným spôsobom. Určite správa všetkých zraniteľností, to je veľmi dôležité, treba chrániť systémy počas celého ich životného cyklu. Správa identity a riadenia prístupov, to znamená jednoznačne treba vedieť, kto má povolenie pristupovať k našim dátam. Dáta by mali byť chránené, a to najmä v časti, kde sú zraniteľné. Treba jednoznačne logovať a monitorovať prístupy, riešiť všetky incidenty a zabezpečiť celý dodávateľský reťazec. Časté chyby pri práci s informačnými a komunikačnými technológiami. Tu nám máte grafické znázornenie ochrany informačno-komunikačných technológií s jednotlivými komponentami, to znamená hardverové a softverové hardverové a softverové prvky, počítačové siete a internet. Hej?
Akékoľvek porušenie ochrany je porušením bezpečnosti a je považované za bezpečnostnú udalosť, respektíve bezpečnostný incident. Medzi tieto porušenia, teda chyby používateľov, rovnako patria používanie najmä pri využívaniu hardwarového prístupu súkromných hardwarových prostriedkov s nižšou mierou ochrany na pracovné účely. To sú rôzne mobily, PDAčka, tablety, notebooky, USBčka, externé disky a tak ďalej. Takisto porušenie mlčanlivosti býva ukotvené v pracovnej zmluve, vrátane rozsahu platnosti, porušenie zodpovednosti vlastníkov aktív pri správe a ochrane aktív organizácie. Ďalej porušovanie pravidel označovania nakladania s informáciami, to je práve klasifikácia informácií. Pozitívna reakcia na činnosť útočníkov prostredníctvom sociálneho inžinierstva a škodlivého kódu, budeme si hovoriť. Porušenie bezpečnostných zásad pri používaní e-mailovej komunikácie. Neúčasť na periodických bezpečnostných školeniach. Porušovanie fyzického bezpečnostného perimetra, to znamená fyzického prístupu k aktívam. Porušenie správy a likvidácie výmenných médií, vrátane USB zariadení a externých harddiskov, porušenie pravidel heslovej politiky, to znamená nedodržiavania platných zásad, porušenia zabezpečenia mobilných informačných technológií a ich používanie pre služobné a zároveň aj súkromné účely, ignorácia hlásenia bezpečnostných udalostí a bezpečnostných incidentov a všeobecne teda ide o porušenie nastavených základných pravidiel ochrany informačno-komunikačných technológií a prostriedkov. Poďme si niečo porozprávať o bezpečnosti. Bezpečné používanie e-mailu. Elektronická pošta používa štandardné protokoly, ktoré sú univerzálne a často zaužívané. Preto aj zároveň bývajú cieľom častých útokov. Jednak samozrejme je to odkrývanie prenašaných dát a prenašanie a realizácia škodlivého softvéru. Útoky bývajú zrealizované najčastejšie zasielanie rôznych mailových správ, tzv. Phishing. Určite každý z nás už zažil, v dnešnej dobe phishing býva veľmi častý. Je potrebné si všímať v každom e-maili, ktorý dostanete, aká je e-mailová adresa od usielateľa, nie hlavička. Keď tam bude napísané kancelária prezidenta a si to rozklikneme, tak zistíme, že naozaj z kancelárie prezidenta nie je odoslaný, ale je z nejakej neznámej a pochybnej adresy. Čiže vždy si ju treba skontrolovať. A či tam nie je len nejaká bodka alebo nejaký znak pridaný alebo nejako inak upravený. Zvláštna formulácia, zlá gramatika, no v súčasnosti s rozvojom umelej inteligencie sa obávam, že táto časť už nám pomaličky vymizne, budeme si musieť dávať väčší pozor. Samozrejme naliehavosť, to znamená, že je tam nejaký tlak na určitú aktivitu, aby ste ju veľmi rýchlo vyplnili, zadali, lebo inak už táto vaša výhoda padne alebo bude negovaná, sankcia bude za neskôršie zaplatenú faktúru, zrušenie konta a tak ďalej. Hej. Takisto žiadosti o zadanie osobných údajov, treba si na to dávať obrovský pozor. Žiadne inštitúcie nikdy nežiadajú osobné údaje a prístup do konta cez e-mail. Jednoducho to nie je, vždy tam je viacfaktorové overovanie a nie takýmto veľmi jednoduchým spôsobom cez e-mail. Takisto si treba dávať pozor na klikanie na podozrivé domény, treba si skutočne pozerať, či to je súvis má teraz nejakou legitímnou stránkou a to sú rôzne tie typy ešte ďalej neočakávaných e-mailov. Ako sa chrániť pred týmto phishingom? Dávajte si pozor a neklikajte na odkazy v podozrivých správach. Stále si prekontrolujte URL-kovú adresu stránky. Treba si dávať pozor, tak ako sme si pred chvíľkou hovorili, že adresa stránky sa nemusí zobrazovať v e-maili, nemusí byť zhodná s tou, ktorá sa otvorí v prehliadači. Čiže treba si na to dať pozor, treba tam len podržať kurzor nad adresou a otvorí sa vám skutočný odkaz. Nesťahujte a neotvárajte neočakávané prílohy, tam je to úplne jednoznačné. Kontrolujte e-mail odosielateľa e-mailu, či to skutočne je ten konkrétny e-mail, za ktorý sa vydáva. Sledujte novinky o phishingových technikách, dnes už sa to často o týchto témach píše a nielen v odbornej verejnosti, ale máte si to možnosť prečítať aj jednak na webe a v rôznych periodikách. Buďte ostražití voči poskytovaniu osobných údajov. Samozrejme, treba si to vždy radšej overiť u toho odosielateľa, či naozaj od vás požadoval tieto údaje telefonicky, teda inou formou, či sa niekto nevydáva za tú konkrétnu inštitúciu. Toto je napríklad vzor phishingového e-mailu. Čiže tu nás si môžeme pozrieť ako jeden z mnohých, ako vyzerá. Škodlivý softvér pre elektronickú poštu realizuje sa najmä prostredníctvom zraniteľností počítačových systémov. Opäť, tá stratégia na elimináciu škodlivého softvéru. Nezverejňujte osobné alebo finančné informácie v e-maili, nereagujte na žiadosti o tieto informácie. Zahrňa to teda aj následovné odkazy odoslané v e-maili. Pred zaslaním alebo zadaním citlivých informácií skontrolujte bezpečnosť webových stránok. Neotvárajte žiadne e-maily, ktoré
vám nie sú známe, respektíve sa javia ako podozrivé. Dávajte pozor na adresu URL-ky webovej stránky. Škodlivé webové stránky môžu vyzerať úplne rovnako ako legitímne stránky, ale adresa URL-ky môže využívať variantu pravopisu alebo inej domény. Tam to veľmi rýchlo je vidno. Ak nie ste si istí, či je žiadosť o e-mail legitímna, skúste si uveriť tak, že kontaktujete spoločnosť priamo. Pred chvíľočkou sme sa o tom rozprávali. Udržujte si svoje zariadenia čisté, udržiavajte všetok software na zariadeniach pripojených na internete aktuálny, hej, a treba mať nasadené samozrejme aj antivírové prostriedky. Je veľmi dôležité nespájať súkromné aktivity s aktivitami pracovnými. To teda najmä používanie pracovného e-mailu na prihlasovanie sa do iných systémov, napríklad do sociálnych sietí, internetových obchodov, mimo tých, ktoré zamestnanec potrebuje pre výkon svojej služobnej potreby. Prihlasovať sa v práci na webové stránky určené pre osobnú potrebu. To sú opäť sociálne siete, internetové obchody, nevhodný obsah a tak ďalej. Používanie externých systémov elektronickej pošty, napríklad Gmail, to je veľmi, veľmi používané na odosielanie správ pracovného charakteru. Tieto systémy napríklad využívať aj na uchovávanie záloh, respektíve na vytváranie archívov správ elektronickej pošty, ktoré zamestnanec prijal na svoj pracovný e-mail. Čiže naozaj, toto je jedno z zakázaných aktivít. Používať to isté heslo na pracovnom aj súkromnom počítači, chránite samých seba jednoznačne. Bezpečnostné incidenty a životný cyklus riadenia incidentu. Čo teda robiť v prípade vzniku bezpečnostného incidentu? Čo je bezpečnostný incident? Je to proces, ktorý sa pripravuje, vzniká, má svoj priebeh a zaniká a ktorý má za následok zhoršenie bezpečnostnej situácie. Bezpečnostný incident je akýkoľvek spôsobom narušenia bezpečnosti informačného systému, ktorý vzniká ako následok porušenia bezpečnostnej politiky alebo zlyhania prijatých opatrení. Bezpečnostný incident na informačnom systéme je úmyselné využitie zraniteľnosti na spôsobenie škody alebo straty na aktíva informačného systému alebo neúmyselné vykonanie akcie, ktorej výsledkom je škoda na aktíva. Tá môže byť naozaj nesmierneho charakteru. Reakcie na bezpečnostný incident. Incidenty, ktoré ovplyvňujú bezpečnosť informácií ako aj osobných údajov, by mali byť čo najrýchlejšie hlásené. Na ochranu osobných údajov zodpovednej osobe, pri kybernetickom bezpečnostnom incidente manažerovi kybernetickej bezpečnosti. Cieľom reakcie je sledovať chyby a minimalizovať škody spôsobené bezpečnostným incidentom. Ten incident samozrejme môže byť ohlasovaný telefonicky, hlasovou poštou, osobne, písomne, faxom, e-mailom, mám nejaký možno monitorovací systém, alebo môže byť zaznamenaný priamo používateľom, ktorý má prístup do systému. Všetky incidenty musia byť dôkladne zaznamenané a teda musia byť zaznamenané všetky relevantné informácie o incidente, na to sú formuláre, kde vyplňate vlastne všetky náležitosti k incidentu. Tieto informácie o bezpečnostných incidentoch sa ukladajú na bezpečnom mieste s riadeným prístupom pre analýzu a následné spracovanie opatrení a prípadne ďalšie využitie týchto informácií v pracovnoprávnom alebo trestnoprávnom procese. O každom bezpečnostnom incidente musí byť spracovaný záznam. Záznam spracúva práve správca informačných technológií a aktíva. Každý zamestnanec je povinný poskytnúť bezpečnostnému správcovi alebo manažerovi kybernetickej bezpečnosti všetky podklady a údaje, ktoré potrebuje pre spracovanie tohto záznamu. A tu je zoznam, čo všetko musí obsahovať záznam o bezpečnostnom incidente. Vo vašej organizácii je vypracovaný formulár, čo všetko je potrebné zaznamenať do tejto správy. So spracovaným záznamom o bezpečnostnom incidente musia byť preukázateľne oboznámení jednak správcovia dotknutých aktív, nadriadení zamestnancov, ktorí prípadne porušili nariadenia a opatrenia, teda umožnili, že incident sa mohol zrealizovať na tom konkrétnom aktíve. Všetky zistené alebo ohlásené incidenty by mali byť zaregistrované spôsobom, ktorý dovoluje vyhľadávanie a analyzovanie dôležitých informácií. Ak nastal bezpečnostný incident vedomou alebo nevedomou činnosťou zamestnanca, tento bude sankcionovaný a môže byť sankcionovaný podľa príslušných ustanovení pracovného poriadku. Prehľad štruktúry incidentov v nedávnom období zo správy Národného bezpečnostného úradu. Keď si všimnete, tak naozaj veľká časť týchto incidentov je práve získavanie informácií prostredníctvom rôzneho sociálneho inžinieringu a phishingu a tak ďalej. Takže tie ostatné sú naozaj v menšom množstve, pretože sú nasadené častokrát sofistikované jednak softverové, jednak hardverové prostriedky na to, aby sa zabránilo iným prienikom, že naozaj tam jednoznačne do toho veľmi vplýva ten ľudský faktor a preto je dôležité sa o tejto téme pravidelne vzdelávať a školiť
Ďakujem vám veľmi pekne za vašu pozornosť.